S otázkou žitia nášho života naplno podľa mňa súvisí ešte jedna veľmi dôležitá vec a to je vnútorná sloboda. Pretože keď si človek naozaj začne uvedomovať, čo všetko z tej minulosti vo svojom živote nesie, vo svojom vnútri a akým spôsobom ho tá minulosť limituje, tak potom zistí možno aj to, čo som zistil ja, že jednoducho som bol väzňom vo svojom tele, kde ma väznila moja myseľ. Everything changes. Naozaj tie presvedčenia, ktoré my získame, tak samozrejme nemusia byť vždy náš prospech. A to je dobre si podľa mňa uvedomiť, že nie vždy všetko, čo my získame v našom živote na základe našich skúseností, na základe našich referencií a taktiež na základe poviem, pôsobenia nášho okolia je pre nás niečo, čo je prospešné. Hej. A tým väzňom som sa ja stal napríklad na základe môjho presvedčenia, kedy v podstate človek príde k tomu, že k tomu svojemu vnútru, že niečo moje vnútro chcelo, áno, chcelo sa vyvíjať, chcelo pôsobiť nejakým spôsobom na ľudí, chcelo sa vlastne ukázať, čo vlastne je zač. Hej. A všetky tie limity boli v tej mojej mysli. Hej. A keď si to tak predstavíme, to naše telo, áno, že my máme nejakú tú našu myseľ, nejaké to naše ego, ktoré sa naučilo rôzne veci, čo sa týka napríklad presvedčenia o tom, že nie sme dosť dobrí. Že nie, nemôžeme robiť to, čo by sme my radi. Že musíme napríklad za každých okolností vždy výjsť v ústretí niekomu druhému a nie sebe. A potom samozrejme zistujeme, že naozaj sa stávame takým väzňom v našom tele. Kde našim väzniteľom je práve to ego, ktoré nás drží práve tými presvedčeniami v tom, nie, nemôžeme urobiť toto. V tejto situácii sa budeme báť. Nemôžeme ukázať svojmu okoliu napríklad svoj názor. Že nesúhlasíme s tým, čo hovorí napríklad naše okolie. Že máme vnútorný rozkol s tým, že nie sme ovečky a že nechceme ísť tým prúdom. A všetko toto, to ego pekne zastreší to väzenie. My získame určité presvedčenia, že niečo nejde, že sa niečo nedá, že je niečo nemožné, že máme z niečoho strach. Hej? Pretože k tomuto väzeniu, ešte aby to bolo samozrejme kompletné, sa pridá strach, ktorému sme sa opäť zase len na základe našich skúseností naučili. Hej? Pridajú sa k tomu obavy, ktoré sme sa zase len my naučili vytvárať, hej, v našom živote. No a potom už to väzenie je úplne dokonané. Hej. A ja si myslím, že ďaleko viacej ako napríklad minule, keď sme sa bavili naposledy o tej lenivosti, napríklad keď si spomeniem, tak si myslím, že ďaleko viacej a ďaleko horšie pre človeka, keď sa naozaj stane takýmto vnútorným väzňom. Kedy tie jeho presvedčenia ho proste limitujú, nie, nemôžem. Ja poviem len taký jednoduchý príklad. Roky som mal, v podstate celý život som mal zaužívané, že nejem ostré jedla. Hej, a keď sa vám to možno zdá, že to s týmto nesúvisí, ale uvádzam to len taký jednoduchý, ľahký príklad. Tak celý život som mal zaužívané, nie, ja nejedávam ostré jedla, pretože som ich nikdy nejedával. Vždycky ma to veľmi pálilo, nebol som na to zvyknutý a žil som v tom presvedčení, keď sa išlo niekam do reštaurácie a bolo v ponuke niečo ostré, nie, ja ostré nechcem. Hej. A keď som sa začal zaoberať touto myšlienkou tohto vnútorného väzňa, tak som vlastne prišiel aj k tomu, že v podstate tie najväčšie bloky, ktoré vznikajú, sú práve v tých presvedčeniach. Že my máme nejaké presvedčenie a podľa neho sa správame. A podľa neho konáme. A ja keď som začal presvedčenia búrať a likvidovať ich, tak som zrazu zistil, že tá vnútorná sloboda je vlastne o šťastí. Hej.
o mojom vnútornom šťastí. Kedy to moje vnútro sa dokáže realizovať aj napriek tomu, že ego mu hovorí napríklad niečo iné. No a preto hovorím ten jednoduchý príklad, že jednoducho som si povedal, dobre, fajn, tak to ostré jedlo vyskúšam. Tak som ho vyskúšal a viete, čo sa stalo? Nestalo sa vôbec nič. Teda v úvodzovkách. Samozrejme, ústa ma pálili, to je jasné, ale nestalo sa naozaj nič. Hej. Nestalo sa nič, čo by mňa malo nejakým spôsobom ohroziť, alebo že by som to naozaj nemohol zjesť. Hej. Zjedol som samozrejme takú úroveň, ktorá mi bola mojim schopnostiam momentálnym prispôsobená. Hej. Ale zjedol som to. A dneska už to presvedčenie nemám. A takto funguje v podstate každé jedno presvedčenie. Hej. Samozrejme, niektoré presvedčenia sa človek zbavuje ťažšie. To je jasné. Hej. Ale ide to. Dá sa to spraviť. Jedno z tých presvedčení, napríklad má aj túto Martinka, ktorá mi poslala otázku. Strach a prehnané čo ak. Ako sa toho zbaviť? To mi bráni žiť život naplno. Inak som spokojný človek, keby nemám toto. No tak to je úplne super, matka, že si spokojný človek, že máš problémy v úvodzovkách len s tým strachom. Ale znova, keď si to tak zoberieme, tak zase je to len nejaké presvedčenie. Zase je to len nejaké presvedčenie, že ten strach mi bráni živiť život naplno. Je to presvedčenie. Samozrejme, ten strach chvíľku bude trvať, až pominie z niektorých situácií, ale určite treba začať v prvom rade s tým, že treba sa zbaviť toho presvedčenia, že ten strach nám v niečom bráni. Hej. Pretože my sa môžeme postaviť len do tej roviny, že je tam strach, na základe niečoho samozrejme, má to samozrejme nejakú príčinu, to je jasné. Avšak to presvedčenie, keď dáme preč, keď sa zbavíme toho presvedčenia, že toto nám bráni, aby sme žili naplno, tak zrazu dokážeme prekonávať ten strach ďaleko ľahšie, pretože to presvedčenie dáme odtiaľ preč. A toho vnútorného väzňa my dokážeme tým pádom ďaleko ľahšie oslobodiť. Samozrejme postupne, po krokoch a tak ďalej, ale dokážeme ho posunúť do tej roviny, že už tam tá blokáda, že tam ten limit neestuje. Už je tam len ten strach. Hej? Už tam nie je to presvedčenie, že toto práve nemôžem kvôli strachu, ale môžem, aj napriek strachu môžem. A pokiaľ píšeš, že teda jedná sa naozaj samozrejme iba o ten strach, a inak si spokojný človek, hej, tak to ti naozaj gratulujem, pretože takých ľudí je veľmi málo, ktorí by mali naozaj iba jednu vec. A ja samozrejme, ja medzi týchto ľudí nepatrím, pretože ja tých vecí, aby som bol naozaj úplne spokojný človek, mám ešte ďaleko, ďaleko viacej. Ale to človek samozrejme zistí postupnou prácou na sebe a postupným sebarozvojom, že v podstate viem, že nič neviem. Áno, asi tak by som to mohol povedať. Čím viacej človek vie, tak vlastne zistuje, že vie menej a menej. A v tomto ohľade je to takisto s tým sebarozvojom. Čím človek sa viacej vyvíja, tým zistuje, že tých vecí potrebuje vo svojom živote osobnom poriešiť oveľa viacej. Tak, pozrieme sa. Ahoj, matka, zdravím ťa, Betka, ahoj. Machy, servus, ahoj. Na teba som sa tešil. Som zvedavý, čo mi potom napíšeš do komentára, čo si teda o tom myslíš. Samozrejme, týmto vyzývam aj ostatných, ktorí ma teraz momentálne sledujete. Samozrejme, budem nesmierne rád, keď mi napíšete k tejto téme dokumentu, čo si vy myslíte. Hej. Budem veľmi rád, keď budem môcť na to reagovať, respektíve keď sa aj ja dozviem niečo nové od vás. A mám tu ďalšiu záležitosť od Betky. A s ňou sme si dneska trošku dopisovali. A v rámci toho, že som mal dnes trošku viacej času na to. Väčšinou mi ten čas až tak na to nevychádza. A Betka mi písala, že neviem vôbec prekonať úzkosti, mám presne také stavy ako ty predtým. A nedokážem sama ani prejsť alebo ísť von medzi ľudí. Niečo sme si tam napísali a neskôr som sa Betky opýtal, dobre, fajn, a čo napríklad tvoja minulosť? Hej. Tak Betka mi odpísala, že mám zlé skúsenosti zo školy. Hej. A to sme zase pri tom, čo som hovoril na začiatku, že
Zase, pokiaľ my sa pozrieme do našej minulosti, čo nám vlastne akože naša minulosť dala, tak samozrejme častokrát nám dala aj nejaké bloky. Častokrát nejaké presvedčenia, ktoré sú pre nás neprospešné. A nech už je to tam naozaj čokoľvek traumatizujúce alebo podobné, tak je naozaj nanajvyš vhodné sa tomu povenovať, pozrieť sa do tej svojej minulosti, pozrieť sa do toho svojho vnútra a vlastne aj zistiť, čo a kde v našom živote vzniklo. Hej. Netvrdím, že sa treba od rána do večera rýpať vo svojej minulosti a od rána do večera neustále niečo riešiť. Áno, to vôbec netvrdím, pretože na druhú stranu čokoľvek sa preháňa, tak je znova pre nás neprospešné. Avšak je fakt, je naozaj faktom tým, že je na najvyššie hodné sa pozrieť do tej našej minulosti tým štýlom. Áno, že zažil som nejaké traumy, zažil som na škole napríklad nejakú šikanu, áno, zažil som nejaké posmešky od mojich spolužiakov, alebo som zažil nejaké nepríjemné v úvodzovkách, nepríjemné pani učiteľky. A všetky tieto veci samozrejme sa v nás vrstvia, hej, kopia sa v nás. A pokiaľ my si ich nevšímame, alebo sa tvárime, že sa nikdy nestali, tak samozrejme skôr či neskôr sa to jednoducho prejaví na našom či už fyzickom alebo psychickom rozpoložení. A taktiež s týmto vnútorným väzňom to veľmi súvisí. Hej. Pretože v podstate, pokiaľ my máme našu minulosť nespracovanú, tak v podstate my zostaneme väzňom. Hej. Ten vnútorný väzeň tam vždy zostane. Pretože to ego vždy bude mať niečo nastavené na to, aby sme my sa nemohli v našom živote, poviem príklad, pohnúť niekam ďalej. Ja poviem, tie moje zlé skúsenosti, ktoré vyplývali z toho, čo som hovoril aj v mnohých videách predtým, tak samozrejme ma limitovali napríklad v tom, že som sa nevedel prejaviť tak, ako som sa chcel prejaviť. Hej. Chcel som častokrát v kolektíve vyjadriť nejaký svoj názor. Ale práve tie bloky, tie traumy, ktoré som si ja niesol v rámci, poviem príklad, mojej školy v rámci môjho detstva ranného, tak samozrejme ma vždycky len v tom blokovali, zastavili. Neskôr v mojom živote, keď som prešiel už do toho štádia, kedy som už prekonal ten strach a dokázal som už niečo povedať zase svojmu okoliu, tak som to zase hovoril nesprávnym spôsobom. Ne? Pretože zase o tom je ten osobnostný rast, o tom je ten vývoj. Že jednoducho človek pochopí, dobre, jedna vec je toho vnútorného väzňa začať počúvať, to naše vnútro začať registrovať jeho požiadavky. To, čo naše vnútro naozaj chce. Ale druhá vec je, že zase nenechať to ego, aby s nami mávalo, aby sme si my zase robili vo svojom živote, čo chceme a ako chceme, bez toho, aby sme sa dokázali pozrieť napríklad na niekoho druhého. Aby sme sa dokázali pozrieť na svet a jeho očami. A to podľa mňa takisto patrí k tomu, že človek jednoducho je limitovaný tými svojimi blokmi, presvedčeniami, traumami a to stále ho proste drží na tom mieste. Aj keď zdánlivo samozrejme my ideme stále na tej našej časovej osi, stále ideme smerom vpred. Áno. Časom sa nedá ísť dozadu. Aspoň zatiaľ teda o tom neviem, že sa nedá. A je to zatiaľ moje presvedčenie, tak to poviem. A v tomto ohľade si myslím, že samozrejme ten človek samozrejme smeruje niekam. Ne? Ale pokiaľ naozaj nedokáže spracovať tú svoju minulosť, pokiaľ je samozrejme ťaživá pre neho, alebo blokujúca, limitujúca v určitých smeroch, tak samozrejme má problém, vždy bude mať problém. Či bude mať 20, či bude mať 50, či bude mať 80, je to úplne jedno. Vždy to bude pre neho problém. Vždy to v podstate bude vyťahovať, aj keď sa, to si môžete napríklad všimnúť, keď sa niektorí ľudia stretnú, hej, napríklad na káve alebo pri pive, to je úplne jedno, tak keď sa proste stretnú, tak veľmi veľa ľudí začne vyťahovať minulosť. Hej. A málo kto z tých ľudí vyťahuje minulosť typu a pamätá si, ako sme v tej škole blbli a srandovali a toto a všetko, hej.
To sa stáva málokedy. Stáva sa to samozrejme málokedy. Ale väčšinou sa tam práve vyťahujú tie veci. A si pamätáš a ten a čo ten spravil a čo hen ten spravil. Hej, a ako mi vtedy rodičia bránili v tom, aby som sa nejako vyvinul. Ako mi bránilo svoje okolie, ako sa mi všetci smiali a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Kedy jednoznačne človek nesie tieto traumy alebo tie bloky v sebe celý život. A na to, aby sme dokázali to naše vnútro oslobodiť a byť naozaj šťastný a tuto v našom vnútri cítili tú našu slobodu a pohodu a aby to tak naozaj reálne bolo, tak potrebujeme práve tú minulosť dať proste preč. Prijať, spracovať, pustiť. To je jediné riešenie, ktoré ja osobne poznám a je najúčinnejšie riešenie, aké poznám. Pretože naozaj som pevne, skalopevne presvedčený o tom, že týmto štýlom sa dá naozaj vyriešiť veľmi veľa problémov, ktoré my máme. Pretože keď sa povie, že aký máme teraz, práve teraz problém. Ja práve teraz nemám problém absolútne žiaden. Neviem o ničom, čo by ma zrovna teraz, v tomto momente naozaj trápilo a v mojom živote limitovalo. Som vo svojej kancelárii, sedím pred svojim počítačom, mám tu otvorené otázky, mám tu otvorený živý čet a je to, čo ja chcem. Mám zapnutú kameru, mám zapnutý mikrofón, vysielam naživo. A som absolútne vysporiadaný s tým, prečo som tu a na čo som tu. A momentálne teraz nemám žiadny životný problém. Avšak, keď si človek nedokáže to zabezpečiť tú vnútornú slobodu, tak jednoducho na takýto stav je len mála pravdepodobnosť, že sa k takémuto stavu dopracuje. A to myslím naozaj vážne. Pretože čokoľvek my v sebe nosíme z tej našej minulosti, nevieme sa s tým zmieriť, nevieme to prijať, nevieme to spracovať, tak čokoľvek z toho to nás limituje. Čokoľvek. Ahoj, Oskar. Prepáč, poznejšie som zapol, aký mám názor, komentár môžem napísať, v čom je otázka. Ďakujem. No, dneska sa, Oskar, rozprávame o tzv. Ceste k vnútornej slobode. Čo je ďalší veľmi limitujúci faktor na to, aby sme my dokázali žiť život naplno. Takže ak máš k tomuto niečo, tak kľudne píš. Anka, ja mám panický strach zo šoférovania. Vodičák mám 18 rokov, nešoférujem. Inštruktor mi povedal, že šoférovať viem a pokiaľ si to neporiešim sama so sebou, kondičné jazdy mi nedá. Veľmi správne. Pozdravujem pána inštruktora, klobúk dole za takýto prístup, pretože to je pán inštruktor, ten presne vie, o čom hovorí. A má úplnú pravdu. Má úplnú pravdu, Anka, pokiaľ naozaj ty si to neporiešiš sama so sebou, ten inštruktor je absolútne strácať času sa ti vôbec venovať, čo sa týka týchto jazd. A to myslím smrteľne vážne a znova podotýkam, pán inštruktor, pozdravujem. Ja ti poradím asi toľko, čo som poradil aj mojej mamine, ktorá nešoférovala cez 20 rokov a taktiež mala z toho veľký strach, veľké obavy. A poriešili sme to asi tým štýlom, že som zobral auto, naložil som ju do auta, išli sme na kľudné miesto, kde nebola žiadna premávka, boli sme na jednom takom väčšom parkovisku. A na tom parkovisku sa začala v podstate so mnou kvázi znova učiť, znova naberať tie skúsenosti. Hej. A postupom času sa prepracovala k tomu, že sa rozhodla, že ide znova na tie kondičné jazdy, ktoré už samozrejme absolvovala bez nejakých sebevenších problémov. A postupne po krokoch si vytvorila ten návyk, že tam ten panický strach nie je. Pretože znova, to je len o tom, že máme nejaké presvedčenie. Ty máš presvedčenie, že jednoducho máš panický strach zo šoférovania. A ja ti poviem,
že to presvedčenie je, nepoviem, že zlé alebo chybné, hej? Ale ja také presvedčenie nemám. Ja šoferujem, koľko šoferujem? 20 rokov mám vodičák. 20 rokov? Áno, 20 rokov mám vodičák. Hej. A z toho aktívne šoferujem možno 16-17 rokov zhruba. Že naozaj aktívne. Hej. A pretože samozrejme z počiatku som študoval a podobne, tak som nejaké tieto skúsenosti až tak veľmi nenaberal. A ja poviem sám za seba, že jednoducho ja také presvedčenie nemám. Nemám tam panický strach. Ale nepoviem, že ani nemám strach. Pretože vždy tam nejaký strach bude z toho, že sadám do auta a je to potenciálna zbraň. Keď ja si nedám pozor, môžem niekomu veľmi ubližiť. Môžem do niekoho naraziť, môžem si pískať, môžem sa pozerať do blba a môžem niekoho zraziť na prechode. To je všetko možné. Ale na to tam ten strach je, práve aby mi pomohol v tom, že udržím to sústredenie, udržím tú pozornosť. A budem sledovať to, čo mám sledovať, keď som za tým volantom. Keď za ním nie som, tak samozrejme potom sa môžem pozerať do blba, kde chcem, môžem sa kochať a je to všetko v poriadku. Hej. Takže znova poviem to, že nie je dôležité sa zbaviť naozaj strachu, hej, že necítim strach z ničoho. Nie. Ten strach je tam naozaj podľa mňa potrebný. Ten strach je potrebný na to, aby sme si dávali pozor. Hej. No ale pokiaľ už tvojim presvedčením je, že máš panický strach, tak už ten panický strach prešiel do toho presvedčenia, ktoré ťa limituje. A už si sa stala väzňom. Zase je to len o tom, že tvoje ego ťa väzní v tvojom tele a nedovolí ti, aby si šoféroval. A pokiaľ, ako povedal veľmi múdro pán inštruktor, znova poviem veľmi múdro pán inštruktor, pokiaľ ty si to nedáš túto sama so sebou v poriadku, tak je jednoducho úplne zbytočné, aby si niečo také robil. To je, vieš, ja ti poviem tak, to je ako keď túto do kancelárie príde za mnou klient poprvýkrát a vidím na ňom, že zrovna nie je moc presvedčený o tom, že by sa zrovna u mňa mu malo podariť vyriešiť nejaký problém, vyriešiť nejakú starosť alebo posunúť sa vo svojom živote vpred. Hej. Tým smerom, ktorým samozrejme chce. A vtedy ja pokladám tomu klientovi vždy tú istú otázku. Si pevne presvedčený o tom, že my dvaja spoločne, spoločnou prácou, dokážeme vyriešiť ten tvoj problém? A častokrát dostanem aj otázku, a teda častokrát dostanem odpoveď toho typu, že vieš čo, ani moc nie, ale prišiel som vyskúšať. Hej. A ja mu podám vždy ruku a poviem mu ďakujem, prajem ti krásny deň, dovidenia. Nemá to absolútne žiadny význam, je to strata času. Ja tu nie som na to, ani ten inštruktor tu nie je na to, aby sme niekoho v niečom mali presviečať. My sme tu na to, že keď za nami niekto príde a chce niečo dosiahnuť, len nevie ako, tak my sme tu na to, aby sme mu ukázali, ako sa tam má dostať. Ale všetko ostatné je na tebe. Takže dúfam, že som ti mojou odpovedou pomohol. Čauko, ja som len nakúkol, že o čom brboce. A idem pracovať, nedá sa mi na neho kúkať, keď som v taxíku. No tak to je škoda, no. No. To je škoda, že pracuješ, Machy. Nevadí, veď budeš pozerať záznam. Lida píše, a co máme delať, když nás straší koronavírusem? Ja vše mažu, protože by se človek zbláznil. Panika je veľká. Ja to házim za hlavu. No, nemyslím si, že je dvakrát prospešné to, že ja niečo popieram. Jednoducho, je to situácia, ktorá tu je. Nepoviem, že je dobrá, nepoviem, že je zlá. Je to situácia, ktorá tu je. A my tú situáciu buď príjmeme, hej, alebo ako ty ju budeme popierať. Nemyslím si, že je pre nás prospešné, keď my budeme potláčať niečo také, ako je koronavírus. Hej? Alebo že to budeme prehliadať. Jednoducho to tu je.
Podľa mňa sa to ani nedá prehľadať v tom rozmedzi, že nič sa nedeje, že je to OK. Práve naopak, niečo sa deje. Či už je to adekvátne samozrejme tej situácie, či už to masírovanie tých médií je správne a tak ďalej, a tak ďalej. To už je úplne nejaká iná téma. Ale nemyslím si, že je to o tom, že by sme to mali házať za hlavu. Znova, prijať, spracovať, pustiť. Hej. To si myslím, že je úplne niečo iné ako to, že si toho nebudem všímať. A kašlem na to. To je podľa mňa vec, ktorá nie je pre nás prospešná. A čo robiť, keď nás strašia s koronavírusom? Hej. No tak mňa s koronavírusom nestraší nikto. Ja nesledujem správy, nesledujem ani moc intenzívne nejaké články na sociálnych sieťach, čo sa týka koronavírusu. A to, čo potrebujem vedieť, to sa dozviem. Najhlavnejšie informácie sa ku mne aj tak vždy donesú. Ja nesledujem správy, myslím, teraz to bude nejakých asi 7 rokov, čo nesledujem správy a som s týmto stavom úplne spokojný. A myslím si, že je len na nás, či sa necháme strašiť a čím sa necháme strašiť. To je znova, to je len o tom, ako sa rozhodnem. O ničom inom to nie. Ja som sa rozhodol, že sa nenechám strašiť. Zaujímajú ma hlavne fakty. Keď je nejaký problém v mojom živote alebo nejaká starosť, ktorú ja riešim, tak si v prvom rade zháňam čo najviac faktov. Aby som sa potom neskôr dokázal ďaleko hodnovernejšie rozhodnúť o tom, ako sa zachovám k danej situácii. Hej. A častokrát zistím, že čím dlhšie zbieram tie dáta, tak tým sa ten problém častokrát vyrieši aj sám. Podľa mňa, Oskar, podľa mňa je vnútorná sloboda, keď opustíme svoje komfortné zóny a máme dobrú frustračnú odolnosť voči okolnostiam. Ďakujem, Majo. No tak to poviem, tak samozrejme to opustenie tej komfortnej zóny samozrejme je o tej vnútornej slobode. Hej? Kedy v podstate my, keď sme vnútorne naozaj slobodní, tak konáme. Hej? Nemáme dôvod proste sedieť na prdeli a niekde len tak, hej, že by sme len tak ako prežívali, tak samozrejme už keď je naozaj človek slobodný vo svojom vnútri, tak už mu to jednoducho tá situácia nedovolí. Hej. Takže v tom prípade áno, určite to spolu súvisí. Ja úplne súhlasím. A to, že máme dobrú frustračnú odolnosť voči okolnostiam, tak samozrejme postupne sa k tomuto dostaneme, aj o tom je ten seba rozvoj. Hej. Že jednoducho na čo sa zaoberať niečím, ne, čo za prvé nemusí ani nastať a za druhé na čo sa niečím trápi, keď to nemá absolútne žiadny význam pre nás. Ne. Pretože znova pri tej vnútornej slobode, keď naozaj človek dosiahne ten stav, že je vnútorne slobodný a že si naozaj tým životom ide tak, ako on uzná za vhodné, bez toho samozrejme, aby ubližoval svojmu okoliu, ale proste, aby sa venoval napríklad sám sebe, svojmu rozvoju, svojmu životu, začal podnikať, začal kresliť, začal malovať, začal písať básne, začal písať články, to je úplne jedno, čo začne robiť. Ne? Ale pokiaľ toto robí, ne, tak samozrejme nemá problém s nejakou frustráciou, ne? Pretože robí to, čo to jeho vnútro chce. Anka, súhlasím, ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Nie, za čo, Anka? V pohode. Nedaj na to, som tu. Janka píše, najlepšie je šíriť ľuďom, aby pracovali sami so sebou a nie hneď pchali do seba ukludňováky. No, tak samozrejme, no tak čo sa týka tejto témy, čo sa týka nejakých ukludňovákov, nejakých liekov, alebo potažmo alkoholu, alebo nejakých drog a podobne, tak samozrejme to nemá to cveka, pretože vždy týmto štýlom pracujem len s dôsledkom. Hej. Tá príčina je v tom, že my sa niečoho bojíme, necháme sa niekým vodiť tam, kde my nechceme, dajme tomu, kde sa necítime dvakrát zrovna dobre alebo v pohode. No a potom samozrejme sa to snažíme len pretlačiť niečím takýmto, nejakou tou barličkou v odzovkách. No tak samozrejme je to taktiež pre nás neprospešné. Je to len,
ja hovorím vždy, hej, my potlačíme týmto štýlom len nejaký ten dôsledok, hej, ale tú príčinu odtiaľ neodstránime. Ten strach, to, že sa bojíme, to, že sa, že máme naozaj panický strach z niečoho v našom živote, tak samozrejme nám nikdy nepomôže v žiadnom prípade nejaký liek. Nikdy. Samozrejme, ono to na chvíľočku pomôže. To hovorím, to je presne ako s alkoholom, hej. Aj alkohol na chvíľočku pomôže. Ale dokedy? Áno. Častokrát potom sa dostaneme do stavu, kedy už naozaj ideme dole a už je to v pytli. Ja to mám tiež taktiež za sebou, takže veľmi dobre viem, o čom hovorím. Aj s alkoholom, aj s liekmi. Lida píše, klobouk dolu, souhlasím, vše vypnúť. Tak zas netreba to brať akože týmto extrémnym spôsobom, že odstrihnem sa od celého sveta. Hovorím, vždy tie najdôležitejšie informácie sa k tebe dostanú, či chceš alebo nechceš. Hej. Tomu sa jednoducho nedá v tejto dobe vyhnúť, pretože tých informácií je proste kvantum. Toho je mega, to je proste 5 kvôb informácií každý boží deň. Hej. Takže nedá sa pred tým vyhnúť, aj keď stretneš nejakú kamošku alebo kamaráta, alebo chodíš do školy, chodíš do zamestnania a niekde počuješ rádio pustené, vždy sa nejaká tá informácia k tebe dostane. Takže ďaleko lepšie je sa podľa mňa naučiť pracovať aj s tým, čo sa nám napríklad nepáči alebo nepozdáva, alebo máme z toho strach. Hej. Pretože zase to je také, že zase len to hodíš za hlavu, ale nevyriešiš tým absolútne nič. Hej. Ja som nevyriešil tým, že nesledujem správy, že by som sa naučil spracovávať negatívne správy. To som sa tým nenaučil. Ja som sa naučil len to, že jednoducho nepotrebujem sledovať to, čo nechcem sledovať. Hej. Ale keď ku mne príde niečo negatívne, niečo, čo ma, poviem príklad, možno ohrozuje, alebo limituje, alebo ma niečo nahnevá, tak to nie je o tom, že a nie, nie, to neexistuje. Nie, to nie je cesta. Cesta je tá, že sú tu takéto veci, a jednoducho ich treba prijať, spracovať a pustiť. Maťka píše, určite lieky nevyriešia príčinu, iba utlmia tie negatívne pocity. No samozrejme, jasné. Janka píše, tlmia len centrálny nervový systém a viac nič, sú to len hlúpe oblbováky. Nemyslím si, že všetko je úplne len hlúpy oblbovák. A vo svojej podstate majú aj tie lieky nejaké svoje opodstatnenie. Pretože zase by bolo podľa mňa nevhodné sa na to pozerať iba tým štýlom, že mne neprospeli lieky, a teraz myslím konkrétne ja seba, že mne lieky neprospeli a tým pádom nemôžu prospeť niekomu druhému. Že ja som mal stavy úzkosti, že som mal stavy depresie, hej, a druhý má nejaké iné stavy, ktoré on zažíva, že mu nemôžu pomôcť. Znova tvrdím, nevyriešia jeho problém, to je jasné. Ale môžu mu pomôcť. Aj mne spočiatku pomohli. Hej. Takže znovu, nedával by som to takto do jedného vreca. Že je to len hlúpy oblbovák. Nehovorím, že je to niečo, čo je naozaj nášmu telu prospešné a treba to jesť ako lentilky. To v žiadnom prípade nie. Ale myslím si, že sú určité veci, kedy majú opodstatnenie a môžu človeku pomôcť. Hej. Áno, majú opodstatnenie, ale príčinu neodstráňa. Presne tak. Taký je môj názor. Betka píše, mávam často žalúdku nervozitu a neviem si už sama rady. Ako som ti povedal, Betka, na začiatku. Hej. Treba sa pozrieť do tej svojej minulosti. Treba sa pozrieť do toho tvojho vnútra a uvidíš sama, čo tam všetko nájdeš. A postupne to treba prijať, spracovať a pustiť sa toho. Hej. O tom je tá vnútorná sloboda. Aj o tom je tá vnútorná sloboda, že naozaj človek sa dokáže od tej minulosti odpútať a ísť naozaj tou cestou, ktorou naozaj chce. Ja napríklad, Betka, o tebe viem, že ty sa venuješ, myslím, že móde a máš na to aj svoj blog, hej? A to si myslím, že je veľmi nádherná záležitosť, veľmi krásna záležitosť. A myslím, že som sem tam videl aj naživo tvoje vysielanie, a kedy si to teda preberala so svojimi diváčkami. A ja si myslím, že si bola pri tom spokojná, naplnená. Hej? Takže pokiaľ niečo také máš vo svojom živote, tak určite sa tomu treba venovať.
Ale pokiaľ tieto limity, ktoré ty v sebe máš, ktoré v sebe nosíš, tie presvedčenia z tej svojej minulosti nevyriešiš, tak naozaj ten väzeň budeš ešte veľmi dlho. A to šťastie nemá šancu potom rozkvitnúť v tvojom živote, len preto, že zostaneš tým väzňom. Hej. Tie presvedčenia, to ego zastreší ťa, pekne ťa zavrie do tej búdky a ty v tej búdke možno budeš žiť ešte naozaj veľmi dlho, pokiaľ s tým samozrejme nič nespravíš. Ako hovorím vždy, veď dneska sú veľké možnosti z hľadiska tohoto terapie, psychiatri, psychológovia, kaučovia, mentori. Dneska je toho veľmi veľa, na koho sa človek môže obrátiť. Ono vo svojej podstate niekedy stačí, keď len prídem za kamarátom, hej? Alebo ty za nejakou kamarátkou, ktorej dôveruješ, a jednoducho si o tom pokecáte. Povieš jej, čo ťa všetko trápi, hej? Čo všetko v sebe nosíš z tej svojej minulosti, aký má možno ona na to názor, aký má možno ona na to náhľad. Niekedy stačí len, keď to niekomu povieš, že to prestaneš v sebe nosiť. To niekedy naozaj stačí. Alebo je to minimálne len ten počiatočný impuls na to, že áno, idem robiť. Hej. Robím to rada a pomáha mi to a chcem to vyriešiť a byť šťastná. Jasné, Betka. To chceme úplne všetci. Úplne všetci to chceme. Len málo kto to dosiahne, pretože málo kto nájde práve sebe tú odvahu začať prekonávať tie veci, ktoré ho limitujú. Hej. Dookola. Pochopiť, prijať a pustiť od jedného pána a od druhého stop pozoruj, dýchaj. Áno, ja poznám takisto aj stop pozoruj, dýchaj a je to veľmi, veľmi prospešná a zásadná vec. Ale na druhú stranu, pokiaľ nepríjmeš, nespracuješ a nepustíš, tak budeš do nekonečna, do konca života stop pozorovať a dýchať. Hej. Pretože keď to naozaj príjmeš, pochopíš a spracuješ všetko, čo ťa vo svojom živote limituje alebo čo ti v tvojom živote škodí a dokáže sa toho pustiť, tak potom ani nepotrebuješ sa nejako zastavovať a predýchávať si tie situácie, pretože sa do tých situácií nedostaneš. Ale o tom je zase ďalšia práca. Lida píše, aký si život udeláš, takový ho budeš mít. Ja plne súhlasím. Niečo dodať. Ja som si ho urobil tak, že som sa chcel vnútorne oslobodiť. To sa mi podarilo, pretože tie najväčšie limitujúce presvedčenia som vo svojom živote zvládol. A musím povedať sa za seba, že jednoducho naozaj tuto, keď je človek spokojný, sám so sebou vysporiadaný, tak nie je naozaj o čom. A keď je vnútorne slobodný človek, tak dokáže zrazu pochopiť aj to, že mnohé veci nemusí brať osobne, mnohé veci si nemusí toľko pripúšťať, nemusí si zbytočne robiť starosti s vecami, ktoré naozaj sa nemusí ani stať, nemusí si robiť starosti alebo problémy z niečoho, čo sa dá naozaj relatívne jednoducho vyriešiť. Hej, len treba s tým začať. A tie veci, ktoré sú v našom živote neriešiteľné, pretože určite existujú aj také veci, tak jednoducho nemá cveka sa pre ne trápiť, pretože to riešenie nemajú. Myslím, že to povedal pán Dalaj Lama. Jednoducho, neviem to úplne zreprodukovať, ako to povedal on, ale jednoducho povedané, pokiaľ má nejaký problém riešenie, hej, tak ho treba vyriešiť. A pokiaľ nejaký problém riešenie nemá, tak tie starosti nám jednoducho nepomôžu, pretože ten problém riešenie nemá. A tým by som to dneska asi sám zo seba uzavrel a poviem, že som chcel urobiť v podstate dva diely týchto limitov, ktoré nás držia v tom, že nežijeme náš život podľa našich predstav alebo naplno. Ale na druhú stranu sám vidím, že je to veľká téma, takže určite sa k tomu ešte v budúcnosti vrátim.